Toto je presne to rozbitie farieb. Interiér ešte začína vyzerať dobre, ale už sa robia kruhy. Keď urobím zaostrenie na blízko, tak vidno úplne distortion farby. Je nejaká chyba v tej kamere. So svetlom to má problém. Jezus Mária, to už je úplne rozbité. Ešte vnútri relatívne v pohode, ale so svetlom to má problém. Takto to je OK, dám tam ruku, dám ju preč, tak má problém poradiť si s tým troška. No a vonku, keď je svetlo, denné svetlo je očividne problém. Otázka znie, že či zvuk to kazí, alebo nie, to zistím. Raz, 2, 3, 4, 5, skúška mikrofónu. No, vnútri v pohode, ešte skúsime nejaké tmavšie predmety. Haló, haló. Zdá sa, že s týmto nemá problém, až taký, okrem tohto efektu. Ale vyslovene vonku.